ak si skúšala vypletané dno, alebo možno si ho vôbec neskúšala, alebo si si netrúfla na to, tak pozri sa, toto sú najčastejšie problémy, ktoré sa dejú pri vypletanom dne, že sa takto pretočí to dno a ty proste nevieš, alebo máš vykrútený celý ten košík. Takže ak ťa zaujíma, ako sa dá upliesť vypletané dno, tak sleduj ďalšie moje video a ďalší môj e-mail. Maj sa krásne a do pletenia.